Takúto spršku nevyberaných vulgarizmov počúvali ľudia v meste niekoľko minút. Niekto sa smial, niekto to nahrával, no väčšinou ostali obyvatelia Mikuláša ako zarazení. Nabúrali sa do systému, také zatiaľ oficiálne vysvetlenie šokujúceho oznamu. Nešlo pritom ešte ani o ostré vysielanie. Rozhlas v Litovskom Mikuláši je postavený na digitálnej báze bezdrôtového prenosu signálu. Ide síce o raritu na Slovensku, no to, čo sa dostalo do éteru, je už v rukách polície. Podali sme trestné oznámenie na páchateľa, ktorý sa nabúral do systému verejného rozhlasu. V skutočnosti ide o jednu zo série kontroverzných nahrávok z internetu. Všetko sú to autentické prejavy istého pána Melíška nahraté cez vetračku v paneláku. Kto ho dostal do verejného rozhlasu, nie je známe. Podľa miestnych sa dá na rozhlas počas skúšok pripojiť aj obyčajnou vysielačkou, nepriamo to potvrdzujú aj tieto slová. V tejto skúšobnej prevádzke sme nútení jednotlivé komponenty a jednotlivé body pripojenia tohto mestského rozhlasu uvoľniť z zabezpečeného kryptovacieho systému. Mesto na